Máme Schoolboy Runaway. Ale neviem, či ho mám presne stiahnutý, ale sa mi zdá, že áno. Schoolboy Runaway. Yes, mám to stiahnuté. Jedinka sekúnda. No, musím počkať. Čo už? No, načítaj sa si stará rachotina. No, nie je to stará rachotina, ok. Ježiš, toto čo je za... sme tuto. Aquan, to čo je? Skúsim tu dvojku. Katarina idem radšej. Dám si radšej toto. A ideme hrať. Snad to nebude moc ťažké. Ja si to dám asi... Kamo? Hao? No dobre. Dobre. Čo si už nenahajpený. Tam je noc. Kamo, poznáte to? Poznáte to, vidíte? Kamo, povedzme všetci. Reklama! Na šekne. Natrafíš šok. Bože, žádný tun sahur ma nezaujíma. Božná kapučina je ovnoho lepšia. No patapin je lepšia. Nič. Nesmiem. Kámo, som to nehral skoro 2 roky. Čo je zase? Daj vás zase. Dobre. Ja ho tak roztúlim. Ja podám jeden triček. No už. Skúsim to zase. A úplne Ja sa učím, mami. Kúkaj, mami. Ja sa učím. To si mi dobre, to mám šťastie. Dobre, išo. Naša rýchlo to sme. Mišu, zase. Poď. Kámo, to bude topka, keď to vyhrám. Ja sa učím, mami. Mami, prosím, to bude fungovať. Ja sa učím, mami. Dobre. Čiu. Kamo, ja som sa lákol. Chudák Andrej. Ona keď išla rýchlo už, no, mohol utiecť. Hej, a ako by som utekol? By si išiel čupity za ňou? A potom? To by ma chytilo, ak by niečo. Nie, keď išla úplne, že rýchlo, tak nie. Čo sa stilo? Žiadne
Cowboy Runway hra. So hopefully GTA 5 doesn't let us down. Aj nie, kokos. Nope. Just like in San... Dobre, challenge. Easy. Počkaj, dáme challenge. Čo? Nie. A hej, tak si daj potom sveta. OK. Vajú tebe. Áno, to bude hard. Zase reklama, počkajte. Tak. Vybavené. Nesete na tých stričkách, lebo sa to si zajtra zoberete. Pozriem jeden tak ten. To už nie na hypený. Sa učím, ja som poslušný ujo. Sa ma neodhalí. Že sú to bol ja. Ja sa bojím. Kámo, to je skôr horor, kámo, to nie je žiadny. To je žiadne easy s Cowboy Runway, kámo. To je normálne. Je nahnevaná. Chudierka. No, potom. Kam ide? Poď odídi. Dobre, ďakujem. Si poslušná, milujem ťa, niklam. Ošo, mama. A toto bude fake, kámo. Tak zase. Kámo, ja už som toto normálne. Ja sa budem tešiť, keď to dokončím celé. Sa nepôjde za mňou zase tá Ježibabka. What? Nieč za mňou? Počkaj, nie. Rekla, to smieť so stačí. To nejde za mňou, tá Ježibabka. Freddy babka, to je Freddy. Neviem zase. Kao to už... Dobre, toto je koniec videa, ak sa to video páčilo z Cowboy Runway. Nezabudnite dať like, odber a sa učím. Adios.